Ešte taká jedna veta. Chýbajú mi tu istí ľudia z takzvaného krakovského kvarteta. Krakovské kvarteto prichádza. Kvarteto, to som v rámci Heligóniek ešte nepočul. Dvaja chlapi, dve devy. Žiadne hnevy. A ste zosobášení, či? Čo, slobodní, či? To ste sa ako by kvarteto dali do kopia. Prečo krakovské? Tak príjemný podvečer. Krakovské preto, lebo časť dediny, v ktorej žijeme, tak starí ľudia ju nazývali Krakov. Inak sme zo Strečna. Okres Žilina, samozrejme. Okres Žilina! Ďakujeme, Strečno! A teraz k členom. Ja som teda otec tejto rodinky. To si kedy stihol? No, ja neviem, ešte počas vysokej školy, no. Predstav. Takže, syn vekom najmladší, Lukáš, ale o to šikovnejší. Lukáš, evanjelista. No a dvojičky, dcery, Alenka a Dominika. Alenka, je kera. Dominika. Dobre. A tuto za stromom máme našu maminu, kameramanku. Kameramanku? Trošku. Na čierno filmuje? Ako hovoríš. Výborné. No ešte tvoje meno? Ja som Ľubo. Ľubo. No, jedno. Inak sme rodina Gáborová zo Strečna. No, rodina Gáborová zo Strečna, predstavená ako... Ako som vás... Že krakovské kvarteto... Krakovské kvarteto, moja povaha nie je priečná, pôvodom kvarteto zo Strečna. Tak teda, ďakujeme. Keďže sme to krakovské, tak na úvod si dáme jednu poľskú ľudovú pieseň. Zatancil, zašpieval
slovo takiego ja nisko sednu skopiš čavo co by se za poci zašpilo slovo. Ďakujeme pekne.